Dobré ránko, Slovenky, Slováci, priatelia. Už ani nepočítam, koľké ráno takto dostávate moje ranné videá, ranné správy, ale už je to niečo cez vyše 3 roky, 3,5 roka určite. Ale začalo to vtedy, keď old psychopat Igor Matovič zobral našim deťom obedy. A v tej dobe som si povedal, že to budem robiť dovtedy, kým sa to nevráti do pôvodného stavu. Vrátilo sa to do pôvodného stavu aj vďaka strane Hlas, SD a Smer. A ja tie videá robím ďalej. V prvom rade vám chcem poďakovať, že ma podporujete tým, že to taktiež pozeráte a zdieľate, priatelia. Znova si zhrnieme, je nedeľa, zhrnieme si tento týždeň, čo nám tento týždeň dal. Začnem premiérom Slovenskej republiky, predsedom strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, Robertom Ficom, ktorý mal pravdepodobne ťažký týždeň. Tento týždeň bol v Budapešti u svojho kolegu Viktora Orbána, kde títo dvaja štátnici mali perfektné prejavy. Nebudem sa vraciať k týmto prejavom, pretože ste ich pravdepodobne všetci normálni ľudia počuli. Potom sa presunul do Davosu, kde oznámil, že Slovenská republika je a bude, kým bude táto vláda, suverénnou krajinou a nenecháme si diktovať od nejakých Spojených štátov amerických. Včera bol premiér Robert Fico aj v sobotných dialógoch na RTVS-ke. Pozeral som to a zase nemôžem nič iné, priatelia, povedať len to, že premiér Robert Fico aj včera bol priam famózny. Naložil tej moderátorke, čo sa len dalo. Samozrejme, najväčšia kauza tohto týždňa je Danková nehoda a jasne aj premiér povedal, ak sa dopustil nejakého prečinu alebo čokoľvek, nech si za to poniesie zodpovednosť. Možno sa stane aj prezidentom Slovenskej republiky. Však keď nevadí Daniel Lipšic, čo zabil človeka na prechode prechodcov, už sme videli, že to bolo nereálne, že klamal, tak prečo by nemohol byť Andrej Danko napríklad prezidentom Slovenskej republiky? A teším sa, priatelia, myslím, že v útorok sa stretne so svojím ukrajinským kolegom a garantujem vám, tento rozhovor ukrajinská televízia určite neodvysiela. Pretože Robert Fico si ide stále svoje perfektne, má podporu 1,3 milióna voličov s tým, čo si myslí o Ukrajine a o tom, že nedostanú ani zbrane zo Slovenskej republiky. Áno, súkromné spoločnosti nech si predávajú, však ale za peniaze. Nie, že zadarmo im budeme niečo dávať. Takže teším sa na to, čo premiér naloží ukrajinskému kolegovi. Priatelia, skutočne sa teším, myslím, že to bude v útorok. Ďalšia vec, priatelia, Ameku v Národnej rade Slovenskej republiky. Ja už ani radšej nebudem volať prezidentka, pretože tá má do prezidentky asi tak ďaleko, ako ja do, neviem, do čoho. Tak ako cez kopírák tam porozprávala príbeh, ktorý je pravdepodobne podstrčil do ruky Šimečka, alebo inač povedané, jej pomocníci napísali aj ten hovor Šimečkovi, pretože pravdepodobne sa Ameku vráti znova do radov progresívneho Slovenska. Všetci vieme, čo je progresívne Slovensko zač. A hovorím, priatelia, ten príhovor bol strašne trápny. 3,5 roka nezaujímalo Ameku rozklad právneho štátu. A pritom o tom vedela. Sedela na tom stretnutí, kde boli všetky špičky bývalej vlády. A priatelia, ja si normálne želám, aby sa tá správa Slovenskej informačnej služby odtajnila, aby sme vedeli všetci, čo sa to tu dialo? Byť čurilovská mafia. Vo štvrtok nám vyšli detičky do ulic. Liberálne detičky. A
Ak si všímate, dávam väčšinou iba niečo, keď je dôkaz. Písali ste mi, že tam je množstvo Ukrajincov a ja som vám ten dôkaz, priatelia, našiel. Kľudne si ho pozrite na mojej stránke. Skutočne Ukrajinci chodia protestovať na protesty progresívneho Slovenska. Za čo protestujú? Za to, že sa Slovenská republika rozhodla, že im nepošle zbrane? Za to, že sa tu majú obrazne povedané ako prasatka v žite? Stačilo. A mali by sme sa, priatelia, konečne pozrieť aj na tie dotácie, ktoré sme im dávali. Prečo by mali mať stále zadarmo bývanie? Neviem, ospravedlňujem sa, ak to tak nie je. Ale ešte donedávna viem, že dostávali podporu na bývanie a Slováci to nemajú. Treba im to zaraziť. A keď tak silne protestujete, mladíci z Ukrajiny, prečo nejdete domov? Prečo nejdete domov? Váš diktátor Zelenský jasne žiada Európu o ľudí. Tak sa vráťte a choďte bojovať za svoju skorumpovanú Ukrajinu. To je úplne nenormálne. Takže hovorím, a pravdepodobne sú tam aj niektorí, ktorí sa zúčastnili aj Majdanu na Ukrajine v roku 2014. Už vidíme, čo je to tá demokracia. Od roku 2014 máte toľko tej demokracie na Ukrajine, že ste nenávideli priam ruské obyvateľstvo, rusky hovoriacich ľudí. Všetci sme veľmi dobre videli, normálni ľudia, čo sa tam dialo. Takže veselo chodia pomáhať slovenským protestujúcim Ukrajinci. Gratulujem. Mimochodom, ako sa to robí? Tak v Bratislave žije, teraz dobre počúvajte, cca 15 až 20 tisíc týchto odidencov. A posielajú to cez všelijaké rôzne stránky, príďte podporiť protest, pretože už nechceme posielať zbrane na Ukrajinu. Chceme ísť s Ruskom. To čo sú za sprostosti? A oni to žerú. A oni idú do ulic. A dokonca organizátori protestu za títo progresívne Slovensko im tam dávajú aj prednesy v ukrajinčine. To akože vážne? Kde sme to? My sme Slovenská republika. My sme tu doma. Slovensko si nedáme. Stačilo. Hnojsík zase vyblakúva, že za ním stojí celá Európa. No nie. Slovenská republika je suverénny štát a vláda plní svoje predvolebné sľuby. Vláda dostala mandát. Už som to včera aj spomínal. Čo čakáte, že Robert Fico vám odozdá kľúče od miešačky? Aby ste to tu všetko zničili? Alebo čo čakáte? Niečo strašné. Zabudnite. Možno budúce voľby možno vyhráte. Ale skôr si myslím, že nie. Pretože už nemáte nikoho. A vás 20 tisíc v uliciach není ako 1,3 milióna voličov koalície, ktorí si sedia doma v teplúčku a pozerajú sa na to, jak chodíte moknúť. Len dúfam, priatelia, že tam nie sú presne takí istí provokatéri, akí boli v roku 2014 na Ukrajine, na Majdane. Ale keby sa tam aj niečo zomlelo, jednoznačne by si to muselo odniesť progresívne Slovensko. Alebo si myslíte, zas lebo Fico? Niečo strašné. Priatelia, v 90. rokoch, si možno spomínate, sa v hoteli Kiev stretávali mafiáni. Chodili tam takí, ako napríklad Dyničovci. A bola to taká éra mafie, mafiánskeho podniku, ten Lunabar. A znova sa nám vracia táto éra mafiánov na Slovensku. Tento týždeň, priatelia, sa v tomto Lunabare uskutočnilo stretnutie najhoršej zločineckej mafie na Slovensku. Čurilo Lipšicovskej mafie. Bolo tam celé komplet zloženie. Bol tam ich boss bossov, Danielko Lipšic. Organizoval to Vagovič.
Všetci veľmi dobre vieme, kto je Vagovič. Áno, presne ten Vagovič. A zišlo sa tam normálne skoro komplet celé vedenie Čurilo-Lipšicovskej mafie. Bol tam, mám taký dojem, Kubina. Boli tam Čurilovci. A oni sa priatelia, oni sa ešte nehanbia chodiť po kanáloch po tých nahrávkach? Takže hovorím, stretlo sa v Lunabare celé komplet vedenie Lipšico-Čurilovskej mafie a v médiách znova prešla taká maličká informácia, že Kubina versus Matúš Šutaj Eštok vyhráva 5-4 nad týmito Čurilovskou, nad touto Čurilovskou mafiou. Pevne verím v to, že jedného dňa sa takto budú stretávať na hrade Ilavskom. Tik-tak, tik-tak, už sa to blíži. Samozrejme, mali sme tu aj oznámenie kandidatúry predsedu strany Hlas, sociálna demokracia Petra Pellegriniho, ktorý jasne vysvetlil o tom, aký má byť slovenský prezident. Svoje lístky doniesol aj Ivan Korčok. A bolo to zaujímavé. Už som to včera spomínal. Začal svoju kampaň humorom. Bude nestranický. Ale Ivanko, určite sa ti pozrieme na zubky a február ti budem venovať veľmi veľa príležitostí. Neboj sa, Ivanko. Samozrejme, aj Andrej Danko bude kandidovať. Takisto myslím, že Marian Kotleba, Štefan Harabín. A je jedno, ako dopadne prvé kolo prezidentských volieb. Celá koalícia bude musieť podporiť toho, ktorý prejde, koaličný kandidát alebo proslovenský kandidát v druhom kole. Takže priatelia, na to, že je nedeľa ráno, vás mám dneska prihlásených 665, 669. Vám prajem pekný deň, peknú zimenú nedeľu a dnes budú televízne relácie a bude to mať ťažké Kerry v TA3, kde doňho bude útočiť Hojsík, Dürer a čo ja viem, kto ešte. Takže určite si tieto relácie pozriem a pevne verím v to, že Marian Kerry strašne naloží tomuto Hnojsíkovi, Hojsíkovi, Hopslíkovi, či jak sa volá, ktorý kidá na Slovenskú republiku. Pekný deň prajem.